Dobrý deň prajem. Dovolte, aby som vám predstavil kryosaunu. Kryosauna ako taká má veľmi široký záber pri naštartovaní imunitného systému, metabolizmu, má 5-násobne rýchlejšiu regeneráciu hlavne u športovcov a blahodárne pôsobí na pokožku. Pri naštartovaní kryosauny musíme vložiť fľašu s tekutým dusíkom do priestorov kryosauny. Priestor uzatvoríme a môžeme naštartovať samotný proces. Kryosauna je pripravená k procedúre. V ďalšej fáze zapneme predchladenie. V tejto fáze je kryosauna pripravená k procedúre, môžem si zavolať pacienta. Počas procedúry má pacient ruky pod pazuchou a pomaly sa otáča. Hlavu si dá trošku do záklonu. Komunikujem s pacientom, aby mu čas 3 minúty čo najskôršie ubehol. Druhou veľmi dôležitou fázou po zachladení organizmu kryosaunou musí pacient absolvovať prehriatie na bicykli ťahaním 10 až 15 minút.